Ja mám rád vaše otázky, lebo otázky posúvajú vedu dopredu. Tak napríklad pani Ester nám napísala takúto. Môžem požiadať o flexihypotéku, ak ešte nemám vybranú nehnuteľnosť, ergo bývaníčko? Samozrejme, pani Amália, dostanete certifikát, že peniažky dostanete. A potom už máte mesiac na to, aby ste si svoje bývaníčko našli. Aký je rozdiel medzi úverom na bývanie a hypotekárnym úverom? Také ľahké. Niečo ťažšie nemáte? No, úver na bývanie býva menší, rýchlo a jednoducho sa vybaví, pretože nemusíte zakladať nehnuteľnosť, pretože lepší vrabec v hrsti ako túto holub na stole. Môžete ho použiť na plastové okná, na garáž a tak. Ale musí to byť spojené s bývaním. Na druhej strane hypotekárny úver je spojený s veľkými investíciami do bývania. Nie, že takýto holúbok, ale napríklad taký, to musí byť orol. A keď už máte svojho orla, teda bývanie v hrsti, musíte ho založiť na katastri nehnuteľností. Ale je tu ešte jedna možnosť. Volá sa to americká hypotéka po amerických vedcoch. Ak už máte svoje bývaníčko a nesplácate ho, môžete ho založiť. A my vám dáme peniažky na čokoľvek, bezúčelovo. Napríklad aj na cestu do Ameriky a späť. A znova tam a znova späť. Často sa pýtate, čo robiť, keď ochoriem. Teda nie ja, ale vy. A nebudem vedieť splácať svoju flexihypotéku. Žiadna veda. Keď bude treba, dohodnete sa s bankou. Dáte si pauzičku, zmeníte výšku splátok. Všetko sa dá riešiť, len treba dať rýchlo vedieť svojej banke. Tak ako lekárovi. 1, 2, 3, 4! Pani Jarka si kúpila byt vedľa hlučného suseda a pýta sa, či ho môže predať, aj keď je zaťažený hypotékou. Áno, byt patrí predsa pani Jarke a teda ho môže predať napríklad nejakému metalistovi. Banka však musí dať súhlas. Lenže čo, ak vás nenahnevá sused, ale samotná banka, ktorá vám dala úver? A čo, ak zistíte, že u nás vo VUB banke by vám bolo lepšie? To je opäť čas na kalkulačku. Požiadajte svoju dobrú banku, aby vám vyčíslila, koľko máte aj s pokutou za predčasné splatenie zaplatiť. A potom si to porovnajte s tým, koľko zaplatíte u nás. Zaplatíte menej? Tak šup, šup, preneste si úver do našej banky. To dá predsa rozum, nie? Koľko máte rokov? Ja mám práve dnes 53. Viem, nevyzerám, ale už som z Hrivon. Ale pokiaľ však ste mladí a máte do 35 rokov, čaká vás ešte množstvo ďalších výhod. Samozrejme, pokiaľ nie ste práve milionári.